uvedomujem si tlak na moju osobu, uvedomujem si situáciu, v ktorej sa momentálne reprezentácia nachádza. Takisto samozrejme aj moju pozíciu, keďže som hlavný tréner a nesie zodpovednosť za situáciu v reprezentácii. Každý človek, ja som to už povedal skôr, ktorý chce takúto prácu robiť, tak sa musí dokázať s tlakom vyrovnať. Pre mňa je tlak dobrá vec, lebo keď ho nemáte, tak potom vlastne môžete poľaviť a môžete si nejaké veci zľahšiť. A ja som si 100% istý, že nielen ja, ale celý riadačný tým a nakoniec aj hráči sa pokusí odrobiť maximum. Takže pre mňa osobne ten tlak je adekvátny, lebo tie výsledky neprišli, ale stále máme možnosť napraviť, stále máme možnosť ešte odohrať jeden zápas, kde tento úhol pohľadu na reprezentáciu vyvratíme a ja verím, že sa nám to podarí. I think it's like everybody can go out, everybody can lose everything, everybody can win. It's very okay when you look at the papers, then we are the underdogs, but Spain is not the same Spain like before, and like with Xavi, Iniesta, and I don't know, David Villa and the players like this. Of course, they have big players. Sweden is much more stronger than before, I will say, and Poland also. Poland is a strong team, but they are our neighbors. Then I think going to be derby, and also against Sweden, we still you can win with everybody, you can lose with everybody. Paper is nothing today, and I will hope we surprise our country.